día. Ah, lo amarramos bien, pekne. A ale Hiti Scott to bol teda naozaj veľký a stále má veľkú silu táto pesnička, nie alebo áno, ak ju zahrajú na koncertoch. Narkotik, to je ďalší song z Fan Rádia. Celý príde až po jednej hodine, tak sa dohodneme. Andrej, je to na správne.